Ahojte, vítajte v jednom klube Nitrania pri sledovaní dojmov ku hre The Wolves od vydavateľstva Pandasaurus Games, ale v češtine to lokalizuje Mindog pod názvom Vlci, bude to v roku 2023. Hrali sme to v zostave Peter, Tomáš, Tomáš a Braňo. A krátko si teraz dáme vysvetlenie, o čom to je, pokiaľ ste nevideli gameplay. Ak hej, tak to môžete prekročiť, preskočiť. Oni ste neprišli. A povieme si k tomu naše dojmy. Takže máme tu nejakú krajinu, tá krajina sa skladá z takýchto dielikov. Sú tu šesťuholníkové dieliky, každý dielik má iný typ krajiny. V strede je tu takáto nejaká priepasť, to je niečo nepriechodné. A tu sú žetóny, ktoré bodujú. Každý tento jeden veľký dielik je jedna oblasť. A tie žetóny sa potom bodujú v určitých fázach hry. Každý z hráčov máme vlastnú hráčsku dosku. Máme tu takéto figurky. Malý vlk a potom veľkí vlci sú tzv. Alfa vlci. A máme tu na hráčskej doske aj žetóny takýchto... Den to je... Brloch. A Lair je... Nora. Nora, brloch, nejako takto spravíme. To si určite poplatíme. To je jedno. Malý brloch, veľký brloch. Dobre, budeme hrať v spere hodinových ručičiek a každý hráč má na ťahu dve akcie. A tá hra sa hrá veľmi jednoducho. Máme na výber len 5 základných akcií a máme ich tu napísané hore. Jednak pohyb, inak týchto vočkov samozrejme budeme mať niekde na hracej ploche od začiatku hry. Takže jedna akcia je pohyb, druhá akcia je stavba tohto malého brlohu. Treťou akciou môžeme malý brloch upgradovať na veľký brloch na nejakých tých políčkach. Štvrtou akciou budeme môcť zavíjať na týchto osamelých vlkov. To sú žetóny osamelých vlkov. A budeme tam na hracú plochu môcť dávať ďalších našich vlčkov, čím vlastne rozširujeme tú svorku. A poslednou akciou je dominancia. Dominanciou budeme vedieť do tej svojej svorky prekonvertovať buď týchto malých vlčkov, alebo iných hráčov, alebo teda tie malé brlohy iných hráčov. Zaujímavý mechanizmus je vlastne pri tom vykonávaní akcií, pretože máme tu nejaké tieto žetóniky a na každom žetóniku je určitý typ terénu. Každý z nás má vlka, ktorý je špecialista na nejaký terén a jeden z tých dielikov je síce obojstranný, ale vlastne má ten istý terén. Ja mám lesného vlka, ty tam máš nejakého skalného. Ja mám trávneho vlka, takzvaného high wolfa. Vlka na tráve, takzvané. A ty máš tundrového. No a tie akcie sa vykonávajú takým spôsobom, že keď sa chcem pohnúť, tak musím otočiť jeden dielik príslušného terénu na opačnú stranu. Keď sa chcem pohnúť na ten lesný dielik, na nejaký lesný hex, tak musím otočiť lesný žetón na opačnú stranu. Keď chcem zahrať tieto ďalšie akcie, potrebujem dva rovnaké žetóny. Čiže keď tu mám dva skalnaté, tak môžem niečo zahrať na tých skalnatých hexoch. Buď tam teda postaviť ten malý brloh alebo veľký brloh a tak ďalej. A na dominanciu potrebujeme tri žetóny rovnakej farby. Tam hrá rolu potom tá naša špecializácia. Ja ako lesný vlk môžem s tými troma žetónmi urobiť domináciu len na tých lesných políčkach, ostatní hráči podobne. Budeme môcť v priebehu hry získavať tieto žetóny. To sú žetóny, ktoré nahrádzajú jeden ľubovoľný terén. A budeme ich získavať tým, že budeme postupne vylepšovať vlastnosti tej našej svorky. A tie vylepšujeme tým, že budeme stavať tie malé brlohy a tie veľké brlohy. Za to získavame aj víťazné body na konci hry. Body sa získavajú aj v priebehu hry. Tu sú rôzne fázy mesiaca. Ja neviem, jak to nazvať, ale malý mesiac, polka mesiaca, plný mesiac. A vtedy sa budú skórovať jednotlivé regióny. Keď teda dostaneme sa na tejto stupnici, to je nejaký kalendár, keďže sme štyria hráči, tak na toto políčko, tak sa budú skorovať regióny s príslušnými žetónmi. Neskôr na pol mesiaci sa budú skorovať regióny s týmito a na konci regióny s týmito žetónmi. Ale pokiaľ sa podarí počas pohybu obkolesiť aspoň z troch rôznych políčiek tento žetón nejakej divej zvery, tak aj ten si vieme zobrať. Aj za to sú na konci body a ešte za to špeciálny žetón, ktorý nám dáva akciu navyše. Takže to je v krátkosti The Wolves, vlci. A ako sa vám to vlkom toto zverstvo páčilo? To môžeme
tebe som prichystal vetu, že tá hra je wow. Wow. Zabíjaj, prosím. Okrem iného ani zabíjajte, viem. Za mňa je to veľmi dobrá hra, ale budem sa pripájať k vašim komentárom. Tak začneme tou štruktúrou, jak to ty kedy si chcel, že... Jak to vypadá. Jak to vypadá. Jak to vypadá. No, ja myslím, že to je pekný, akože moderný, taký farebný, pekný dizajn, ale nepôsobí to nejako veľmi nejak príliš detský, ale tak prehľadne. Spĺňa to všetky akože funkcie, ktoré od toho chceš. Komponenty od seba jednoducho rozoznáš, čo je veľký vlk, aj malý vlk majú inú pózu, hej, veľký vlk vie. Jediné, počuješ ho? Hej, jediné, čo je trošku, čo by mohlo byť viacej výrazné, čo sa nám pri prvej hre vlastne stalo, že si niekto nevšimol, že si bere dve rovnaké zvieratá, hej, čo je zakázané. Že tie, no, hej, toto. Táto divá zver. Aj v tejto hre si vlastne išiel za nejakým, až potom si uvedomil, že tie by mohli byť malinko možno nejak výraznejšie. Treba si nadať pozor, to je celé. Hej. To je také menej výrazné. Inak aj tento board funguje veľmi pekne, prehľadne. Je to za mňa dosť dobre tematická hra. Na rozdiel od mnohých iných eurohier. Nie je to čistý area control, lebo nie je to len o tom ovládaní území, za to sú síce nejaké body, ale dosť bodov je aj z toho, ako rozvíjate svoju vlastnú svorku. Svorka building. Ale je to tematické. Máme nejakých vlčkov, vieme zavíjať na iných vlčkov a tým ich konvertovať na svoju stranu. Máme možnosť sa s nimi hýbať. Máme možnosť robiť si nejaké tie svoje brlohy, stavať si brlohy, alebo teda kopať si brlohy, vytvárať si brlohy. Tým získavame väčšiu prítomnosť v nejakých tých regiónoch. Takže za mňa jedno z tých naozaj dobrých, jedno z tých lepších tematických eur, aj keď neviem, či je úplne to nazvať eurohra, ale asi hej. Veľmi sa mi páči, že každá akcia je tematicky opodstatnená. Áno, áno. Že každá jedna akcia má význam, není jedna akcia silnejšia ako tie iné. Proste všetky chceš robiť a najradšej všetko v rámci jedného ťahu. Že aj sa chceš rozširovať, aj rýchlo, aj zavíjať, aj stavať tie nory, aj loviť. Takže všetko tu chceš robiť. Čo sa týka mechanizmu otáčania týchto doštičiek, je to plánovacie. A vieš si pekne tie akcie naplánovať, ako budú za sebou nasledovať. Aj to dáva dostatok toho priestoru na rozmýšľanie a plánovanie. Takže čo sa týka akože akcií, tak to je super, nadšený som. No na to, ako jednoducho sú tie akcie, tak to treba veľmi naplánovať. Áno. To jediné, toto není tematické, lebo nejakú tému v tom nevidím v tomto tu, ale náramne sa mi páči ten mechanizmus. Výborný. To je najmenej tematické. Áno, ale je originálny. Ale je originálny aj výborný. A mrazí z neho hlavu. Úplne hey. Totálne paralýzy, lebo... Nie preto sme mali na začiatku hneď paralýzu, lebo už sme vedeli, že čo chceme dostať. Už si dostal paralýzu z toho, že... Už ti niekto niekam vstúpil, hej, proste, ako je to fakt také, že dobre, ja mám niečo premyslené, ale potom tam už nemôžem vstúpiť, lebo tam vstúpil niekto iný a teraz, potrebujem otočiť tú doštičku a... je to náročné premyslieť to dobre, ako je vidno. No. Môžeš si buď kopať nory, alebo vlastný hrob a ja som si v tejto hre tentokrát vykopal skôr ten hrob. No. A je to dosť interaktívne, je to veľmi interaktívne a pritom nie je tam taká tá škodiaca interaktivita, aj keď dobre, občas si môžeme... Hvala Bohu, že tam je tá interakcia aj škodiaca, že ti viem posunúť toho malého vlačka z konvertovacího. Nejak to posúvanie vlkov strašne málo, buď to asi tým, že my hráme tak strašne opatrne, že nenecháme osamotených vlkov, ale to je taká vec, že tým sa dá pekne ovplyvniť to skórovanie na poslednú chvíľu, že vytlačíš do druhého regiónu napríklad, hej. Len sa nám to nestalo ani raz. Ja som tu mal situáciu, že pri tej polovačke mi to pomohlo, som ho posunul a skonvertoval, ale no, hlavne tam to, čo už chýba v eure posledný, čiže nie všetci si tu kopkáme vlastné, ale že je to hrozné napätie aj o to, že či tam vstúpi, či mi to zoberie to pole, či to stihnem, a keď nie, musím mať plán B, čo spravím a či mám tie plány dobre premyslené. A hrozne tam napätie z toho, že kto kde skončí, alebo kto sa kde posunie. Len túto posledné, ja som trpol, keď si mi
odišiel s veľkým vlkom a potom si ho vrátil späť. Hovorím, ja nebudem schopný si odpolovať túto, lebo neviem vytlačiť veľkého vlka odtiaľ. Čiže ja som čakal a potom si, chvála Bohu, odišiel. No, typické euro, že není tam, môžem tam ísť. Takže toto tam bolo. No. Ale ty vlastne rátaš s tým, že ti ten nepriateľ tam chce tvojho osamoteného vlka skonvertovať. Čiže pozera, že čo tam on má a či má možnosť ho zmeniť. Že preto ich posíláš najradšej v skupinách, ako keď dievčence chodia na záchod, že nikdy nechodia samé. Ale ja ako ladový vlk som sa držal skôr na lade, lebo tam sú v bezpečí. Áno. Dobre, môže použiť žetóny, ale tie sú dosť zácne na to, aby ste to... A mi sa aj to páči, že tá hra, nemôžem si povedať, že teraz pôjdem nejakú stratégiu, môžem si povedať, že pôjdem nejakú stratégiu, ale keď sa ukážu nejaké ďalšie príležitosti, tak musím byť pripravený tú stratégiu pozmeniť, využiť ich, lebo ako sme si vraveli, ako som hral gameplay, ja som to chcel hrať úplne inak. Nakoniec to z toho vyplynulo, ja som pôvodne nechcel ísť na tieto area kontroly, nakoniec ich mám najviac, chcel som ísť ich polovať, mám tam len polovičku, ale vyskytli sa iné možnosti. Že to, aj toto je to, že tá situácia sa môže meniť a zrazu sa mi môžu objaviť príležitosti a musím na to reagovať. A jak si ty vravel, ja som v kuse pozeral, kto čo máte, aké máte žetóniky pripravené, môžeš, nemôžeš, viem ho nechať samotného, alebo viem si tam postaviť tu ten malý brloch, hej, neviem, lebo ty si pripravený, môžeš mi ho skonvertovať, nejdem, musím sledovať ostatní. Výborné. Dá sa to hrať aj family friendly štýlom, že si až tak neškodíte, ale tým, že to hráme takto zase... dokáže to byť dosť nepríjemné. No, keď máš nejaké plány, keď si taký, že si niečo premyslíš a skáp prekazia ti to, už len tým, jak sa tam postavia, tak už môže vzniknúť situácia, že nevieš, čo má spraviť zrazu. Tá paralýza ťa prekvapí. No. Prekvapí ťa, že sa to až tak zmenilo, že nevieš, čo máš robiť. Takže určite treba reagovať na to, čo sa deje. No to je to plynie tá... Z tej výhody, čo je tá interakcia, plynie tá nevýhoda, že tam je potom tá situácia, že ťa niečo zaskočí a musíš premyslieť všetko odznova spátky na stromy alebo spátky do nory. Teda, hej, a naspäť to premyslieť. Hoci im porada. Tak Maugli mali poradu. Porada Fialový, hoci sa nám tam tlačí. No, to je proste niečo za niečo. Proste to tak je v tom hernom dizajne. Ale zase na druhej strane, no. Aj keď analýza paralýza, hrali sme to hodinu 10. Áno. V štyroch hráčoch, hodinu 10, jednoduché pravidlá, svižné, rýchle. A nemal som pocit, že som hral hru hodinu 10, ale 3 hodiny. Áno. Lebo tak som sa... musíš premyslieť naozaj každý krok, takže... Áno. Ale musím oceniť túto mesačnú dosku, áno, lebo to časovanie, vidíš, že sa blíži pomaličky skorovanie nejakého regiónu, vie ho nejaký hráč urýchliť, alebo naopak, keď vykonáš nejaké iné ťahy, tak vieš to trošku spomaliť, ale máš zhruba odhad, kedy asi to príde a že koľko ešte ti ostáva zhruba ťahov. Samozrejme, môže sa to pomeniť, ale máš aspoň rámcový prehľad. Je tam taký wolf rámec. Áno, ale áno, to je veľmi dobré, že nie je dané, že je tu 10 kôl, 12 kôl. Áno. Ani to si nevieš dopredu premysliť úplne, lebo aj na to musíš reagovať. A je teda s tým, že aj keď išiel treba s Tomáš posledným, my tým, že začíname každý na inej časti ako keby tej mapy, tak aj posledný hráč má možnosť sa rozšíriť na miesta, kde iný hráč ešte nebol predtým. Ale z toho posledného miesta, aj ty si na to pri prvej hre bol dosť taký nešťastný z toho, že akože Už niečo chcem a zmizne mi to, hej. Už niečo chcem a zmizne mi to. Proste tak, akože to ťažšie sa hrať. To sa aj draftuje, vieš, že kde začať, lebo musíš si pozrieť, jaký si, čo je blízko, čo sa bude vodovať. Myslím si, že toto je oveľa dôležitejšie, než sa na prvý pohľad zdá. No je to veľmi dôležité. Napríklad, že keď si tento lučný vlk, tak nechceš byť na lučnom poličku, lebo práve sa chceš šíriť najľahšie na tie lučné hexy. Hej, a potrebuješ si pozrieť, aký je tu, keď sa viem dostať odtiaľto sem a sem, ale toto sú nejaké osmičkové, ale kdež to ten štvorkový je tu. Áno, to sú tie veci, ktoré potrebuješ na úvod si dobre premysleť. Vlastne analýza paralýza začína ešte a nezačneš hrať. Ale taká príjemná, presne, jak si ty hovoril, že v kuse rozmýšľam, mne sa stalo to, že som odohral svoj ťah. A než ste vy odohrali, ja som si ani nestihol premysleť, čo vlastne chcem robiť, lebo stále sa to menilo. A musíš sledovať, čo robia si ostatní, a keď niekto urobí rýchlo ten ťah, hej, tak čo, ty už si hotový, ja som nestihol spracovať to, čo urobil on, a on si to otočil, lebo jeho ťah ti to prekazil ten plán, ale jeho nie, hej. A teraz... Ale aj ako ten snežný... Pluch. Ten snežný pluch...
vy máte stále možnosť sa dostať na ten sneh, ale to je v podstate zadarmo. Čiže aj to, jak je tá mapa rozložená, že tu v strede bolo sneh, tak tam sa mi ľahšie hýbalo, ako sa dostávať na tie. Takže... Aj ten, to vylepšovanie tých akcií, že naozaj, že keď si zvýšiš ten pohyb z 3 na 4, že ti to otvára nové možnosti, že tam cítiš progres, aj ako ďaleko vieš zavíjať, alebo že s koľkými sa vieš šíriť naraz. Takže aj to chceš robiť, že cítiš aj vylepšenie. A ten ďalší ti dá žeton a to ďalšie to začne až bodovať. Takže trošku ťa to nutí to upgradeovať to isté, ale zase potrebuješ iné veci. Ale zároveň by si chcel všetko. Že aj sa šíriť ďaleko, aj s veľkým množstvom vlkov, aj zavíjať, aj stavať. Že... A pritom nevieš spraviť všetko. Nevieš to všetko vyupgradovať, ani všetkých vlčkov dať do hry. Nemáme ani jeden správené, že všetko sme upgradovali. Nejde to. Treba si vybrať nejaký smer. Ale fakt super. Originálny, jednoduchý mechanizmus, tematické, krásne to vyzerá, a rýchlo sa to hrá, dobre časovanie. Vo všetkom je napätie. Keď budem stávať nory, mám pocit, že dobre, vylepšujem si svodku, ale zase nehýbem sa. Ale ostatní sa už hýbu a polujú a ja potrebujem. Ale popri tom zase musím tie nory stavať. Takže interakcia, ako to máš, ten nepoloval. Ja som, keď som niekam chcel prísť polovať, keďže som išiel vždycky ako po, tak proste nemal som buď už to poličko vodné kanalizácie postaviť, lebo si tam postavil niekto iný, hej, alebo to bolo obklesené tak, že sa mi tam nedalo ísť. Je to dosť akože ťažké. Ale potom som sa pripravil posledný zajačík, bránko umlovil, čiže som sa musel cez celú mapu hrať za ďalším zajacom. Ťažké. Tak si mal vegánskych vlkov. Ja som mal vegánskych hladovku. To je jedna z vecí, čo si treba robiť. Keď máš v nejakej hre možnosť robiť akcie najvyššie, tak to je vždycky veľmi silné. A je to vidno naskôr. Ja som neulevil ani jedného a som na poslednom mieste. Čiže to je vec, na ktorú treba sa snažiť hrať, no, keď sa dá. No. A to sa mi práve páči, že je to hra, ktorá má minimum náhody, alebo také minimum náhody. Všetko treba plánovať a proste potrebuješ sledovať ostatní. Každé rozhodnutie je dôležité, každé jedno je dôležité. Takže za mňa veľké nadšenie a myslím si, že keď budeme robiť naše rebríčky najlepších hier roka 2022, tak toto sa nám dostane. Aspoň mne. Nie len 22. Toto je veľmi vydarený kúsok. Gratulujem Mindoku, že sa im podarilo takýto kúsok lokalizovať. To bude. A pekne to vyzerá. Ako táto hra spĺňa všetky veci, čo má spoločenská hra spĺňať. Pekné to je, dobre to vyzerá, treba nad tým rozmýšľať. Interaktívne. Dá sa to hrať. Zložité, dá sa to hrať. To relatívne. Dá sa to hrať rodinne, dá sa to hrať. Takže si škodíte. Určite sa nájdú nejaké negatíva. Musel by som dlho rozmýšľať. Že... A ešte doplním, dobre sa to hrá v trojici, v štvorici, v piatich sme to nehrali. Ale dokonca tam aj... sme to hrali piati. A nejaké dve kola, to sme už nedohrali. Ale ani tam to nebolo. Šlo to rýchlo. A v trojici ste to už hrali? V trojici, ja si pamätám trojicu, hru v trojici. Neviem kde. Ale tam je v princípe o dve tieto je menej. Takto je to. Že menší hráci platí, škáluje sa to dobre. A dokonca je aj verzia pre dvoch hráčov. Aj tá vyzerá dosť dobre. Nehral som o dvojici, ale... Tam sa mení aj. Je to na druhej strane. Vyzerá to podobne, len tie bodovania sú trošku menšie, ale viac menej je to isté. A nie sú bonusové akcie, keď ulovíš zver. Takže výborné. Asi všetko. Výborné. Všetko trikrát zopakované. Hej, ale aspoň to vidno z nás, ako sme spokojní a nadšení. Veľmi sa nám to všetkým páčilo. A nie je to naša prvá hra. Už sme si ich odohrali dve alebo tri. Ja mám dve. No. A stále načenie máte trvá. Tri, nie? A ešte keď tuto máte šesku ako body, keď si to dáte trojku, tak sa z toho dá spraviť trojka. A keď to otočí opačne, tak to máš deviatku. Tak. Čiže je to škálové. Potom by si možno vyhral. Dobre. Takže to je všetko. To sú naše dojmy z hry The Wolves. Ďakujeme za pozornosť, ďakujeme pekne, že ste to s nami vydržali až doteraz. A dajte nám vedieť, či sa tešíte na túto hru, ako sa vám to páčilo a či z toho máte také isté dojmy, z toho, čo ste videli, nejaký gameplay alebo
z toho nášho rozprávania, že naozaj to bude také dobré. Pre mňa je to jedna z najlepších hier roka. Pozrite si gameplay, bolo to dobré. Hej. Má tam veľa suchých vtipov. Išlo mu. Dobre, ďakujeme pekne, majte sa. Čaute. Čaute.